Poslaním akadémie je poskytovať vzdelanie budúcim dôstojníkom ozbrojených síl Slovenskej republiky. Študijný odbor ponúka zaujímavý rozsah vedomostí a zručností uplatniteľných v pozíciách, v ktorých je potrebné manažovať ľudské zdroje, riadiť systémy a techniku. Študenti sa stretnú s novými postupmi krízového riadenia, majú možnosť zoznámiť sa s modernými technológiami vo vojenstve. Sme štátna vysoká škola, ktorej študenti, kadeti sú v služobnom pomere profesionálneho vojaka ozbrojených síl s komplexným zabezpečením počas celého štúdia. Ponúkame akreditované štúdijné programy, bezpečnosť a obrana štátu, elektronické zbraňové systémy, vojenské spojovacie a informačné systémy a zbraňové systémy, zbrane a ich časti. Pre študentov je atraktívny vojenský výcvik, organizovaný v areáli akadémie a v teréne, ako aj špeciálna telesná príprava v letnom a zimnom období. Počas štúdia vykonávajú i odbornú vojenskú prax v útvaroch ozbrojených síl. Získavajú praktické zručnosti v oblasti velenia a riadenia jednotiek. V rámci programu Erasmus môžu vybraní študenti absolvovať študijné pobyty v rôznych vojenských akadémiách a univerzitách našich partnerov. Súčasne môžu v zahraničí absolvovať výcviky ako napríklad kurzy prežitia na mori v Chorvátsku či v púšti v Maroku. Škola má vybudovaný kvalitný športový areál a akademickú knižnicu. Akadémia sa nachádza v turistickom centre Liptova, ktoré poskytuje množstvo príležitostí aktívne využiť voľný čas počas celého roka. Štúdium na Akadémii ozbrojených síl je bezplatné. Študenti, ako vojaci v prípravnej štátnej službe, majú poskytnuté bezplatné ubytovanie a stravovanie. Pri nástupe do školy dostávajú uniformu a výstrojné náležitosti potrebné pre štúdium a výcvik. Počas štúdia poberajú mesačne plat príslušníka ozbrojených síl v hodnosti vojaka prvého stupňa. Po ukončení štúdia je 100% študentov zamestnaných v ozbrojených silách Slovenskej republiky. Absolventi akadémie sú menovaní do prvej dôstojníckej hodnosti a zaraďovaní na funkcie dôstojníkov podľa špecializácií. Nástupný plat poručíka je približne 2000 eur. Po ukončení vysokoškolského štúdia poskytuje akadémia dôstojníkom celoživotné vzdelávanie, ktoré umožní trvalý kariérny rast počas služby v ozbrojených silách.